Ahojte, volám sa Barbara, som z Rožňavy a tento rok som študentom pre školu pre pracovníkov s mládežou. Tento víkend sme na škole pre pracovníkov s mládežou preberali na predmete systematická teológia identitu Boha ako Otca, alebo charakter Boha ako Otca. A bolo to skvelé počuť, koľko dobrých vlastností má Boh, že je milostivý, že je všemohúci, že je všade prítomný a že toto všetko môžeme my zažívať a mnoho ďalších dobrých vlastností, ktoré Boh má. A pre mňa osobne to znamenalo také veľké rozmýšľanie o tom, že naozaj Boh nie je taký ako naši pozemskí otcovia, ako naši fyzickí otcovia, biologickí, ale že je o mnoho lepší, že je o mnoho väčší a že my máme celý život na to, aby sme ho spoznávali a že nikdy nemáme úplne kompletný obraz o tom, aký Boh je a aký dobrý Otec je, ale že máme celý život na to, aby sme tie kúsky mohli hľadať a aby sme ich mohli zliepať do toho veľkého obrazu, akým Boh je. A ja som si tak uvedomila, že častokrát Boha vidím úplne zle, že ho vidím ako sekretárku, ktorá len píše zoznam mojich hriechov a mojich chýb a stále mi to vyčíta, alebo Boha, ktorý je prísny a stále čaká, aby ma potrestal, ale Boží charakter je úplne iný. A že častokrát máme úplne pomýlené názory alebo pomýlené predstavy o tom, akým otcom Boh je. A som veľmi rada, že sme to mohli preberať a že som to mohla vidieť, že Boh nie je taký a že prekračuje naše zmýšľania alebo predstavy, ktoré máme tu na zemi.